Čaute, dnes vám chcem ukázať, dajme tomu nejakých 30 min, že ako vypadá môj čas a deň. Proste ja si idem takto prechádzky, proste ja sa prechádzam, lebo aj tak je doma nuda, internet ma veľmi nebaví, ani mobil, tak sa prechádzam. Aké je to pekné. Ja si takto prechádzam. Potom mi vy napíšte do komentu, že ako sa vám páčilo toto video a že čo vy robíte tých 20 min alebo 30. Zvyknem pozerať niečo také opustené, do čoho by som sa mohol ísť pozrieť, že ako to tam vyzerá a urobiť tam viete, čo myslím. Možno, že také nájdem niekedy ešte. Keď chcete viac takýchto videí, tak mi napíšte do komentu, či áno alebo nie. A tak si dáme si takú súťaž, že to je tu viac dievčat, ktorí to pozerajú. Keď si dievča, daj srdiečko. Keď si chlapec, daj smajlik s vyplázeným jazykom. Na toto je fajnovo hrať futbal, ale pekný doma. Nezabudni dať like a odber. Proste ja už sa teším, že nájdem niečo opustené a nech to už dám hore, lebo proste veľmi ma to baví. To zdá byť také opustené ako... Toto nie, ale toto druhé ako... že neviem. Ja sa sem pozrieť, dúfam, že z toho nebudem mať zle, že ma nezabijú, že ma nebudú nahňať psi. Ale asi tam skôr nepôjdem. No možno tam budúce tam pôjdeme. Tam je niečo rozbúrané. Neviem. To je niečo opusteného. Ja sa chceli s vami pozrieť. Kámo, to muselo byť riadne opustené, len proste niečo z toho spravili, ako pozerám. Nikdy nejedzte slivky, divé, ktoré nájdete, lebo viete, že či idem dobrou cestou, že či sa dá prejsť, aby som vedel nejak ísť na hlavnú cestu a z hlavnej cesty vám ukážem, že kam sa dá ísť, ale ako pozerám, malo by sa to dať, lebo tu je taká lokalita, neviem, ak sa to volá ani, ale je to Levicia, keby ste chceli vedieť. Ja pochádzam z Levičan, takže iba v Leviciach pozerám, ale na budúci týždeň by sme mali ísť do Horných Smeroviec a možno, že tam niečo nájdeme, niečo opustené a keď nie, tak do Mytných Ľud, lebo tam viem, že tam je chatová oblasť a viniče sú tam také staré zastaralé, tam možno niečo nájdeme. Pekné BMWčko. David Cooper, tu viste Kiva, what the fuck? Kámo, tak tam tá fuga. Tam by som sa tak ako niekto stal. Takže malička. Kámo, také staré tu všetko. Dneska si bude pršať, ak sa pozriem. Neviem, kde bude pršať. Kámo, sú tu dve cesty. Proste jak špach krve. Už ja neviem. Niekto bol nasratý, ktorý hral asi
tak rovno vyhodil kreslo. To nič. No, neviem. Asi pôjdem tam, kde je to červené auto. Tam je taká polná sport cesta. Možno v tejto polnej ceste tam bude niečo opustené, radšej sa asi. Možno pôjdem na nejakú cudzí pozem, lebo ak hej, tak to čakám, že nás zabijú. Dúfam, že nebudem zle. Kámo, sa mi teraz skočí. Kámo, ten dom jak z rozprávky, zabité, hej. Kámo, tak túto autíčko, bože. To musím zavolať chlapcov, nech to odtiahnu, ale srandujem. To ja nerobím. Také veci nie. A keby ste sa ma pýtali na vek, tak ja vám to prezradím tak, že choďte na môj Instagram a tam je to napísané všetko. Nemôžem vám to prezradiť do YouTube kanálu. Lebo bude to také čudné trošku, lebo tak to vám poviem, nie je to veľmi veľký vek, ale zase ani veľmi malý. Aj náš môj IG, FB, tu bude všetko v linku, keby ste chceli vedieť. A keby ste sa chceli pýtať veľmi, že som taký hnusný youtuber a proste mám také dobré edity. A vy si myslíte, že mi to robí asi nejaký editor. Dobre, edity sú nie najlepšie zas, ale mi to nerobí žiadny editor. Ja si to robím sám na mobile, proste, lebo nemá mi to kto editovať a mám čas aj na seba. Kámo, tak toto niekto asi veľmi potreboval, dal si, neviem, McDonald's, alebo čo si dal. Kámo, som sa vylakal, že ja som to, že už niekto ma ide byť palicou. Fúha. Neviem kam, tu je nejaká cesta. Tam keď pozerám tam, asi nie, asi pôjdem sem, neviem. Kámo, tam koľko pneumatík. Ja sa musím ísť pozrieť. Dúfam, že sa voláme pozrieť, že sa idem iba pozrieť. Kámo, trochu jablka, trochu do nich kopať treba. Trochu takto nejak to letí riadne. To vlastne nepôjdem. Auto. Stane, že nejaké auto to zase pôjde. To je auto, lebo má tam až 50. Je to toho vyhledeného, ale rozbité skla sú. Kámo, to čo je to? Kámo, ale to nie je opustené, škoda, že to nie je opustené, už by som tam bol. Prisahám, že už by som sa tam bol pozrieť, ale iba niekedy podvečer, aby nebolo z toho zle. Však to nič opustené není. To čo je? Ja sa tešil, že to bude niečo opustené, že tam pôjdeme, niečo tam vykradem, nič, že sa tam pôjdeme pozrieť, odfotíme si dobre fotky, dáme si fajnové videjko, nič sa také nestane zlé. Napíšte do komentu, že či sa vám toto video páči a že či by som ho ešte mal viac vydávať, lebo podľa mňa je to sice o niečom, ale nebojte. Budem jak taký asi budem legenda. Nie, nebudem legenda, ja nebudem legenda, ja budem taký trochu taký malý youtuber. A tak čo už? Každý išiel od nuly, aha, teraz sú slávni. Možno, že aj ja raz budem. A pritom budem celý život iba hovno. Ja mám tu železo.
Kámo, to je železo. Čo ti jebe? What? To je nejaké železiarstvo, či čo to tu je. To vyzerá jak pelikán prisám. Povošrote tu. Kámo, to je riadne staré auto. To vyzerá dobre. Tak tam je trochu rozmutané voda. Kámo, auto je so zlakou. Taxík semka ide odkedy, wow. Myslím si, že to video bude dlhšie, ale tak dajme tomu 10-12 minút na toto videjko, dajme tomu iba tak, som to povedal. Takže ja si myslím, že to vyjde na dlhšie, že to bude trochu lepšie videjko, len prepáčte. Nemôžem však odhaliť, kde bývam. Je to hlavná cesta, takže by ste ma veľmi nepočuli. Takže končím toto videjko s vami, dúfam, že sa vám to páčilo. Nezabudnite hodiť like a odber a zvonček hlavne. A ďakujem vám veľmi pekne. Ja už idem. Čus!